poďme sa rozdeliť. Ja by som sa radšej s Vladom ten večer. Ja som brankár, mne je to jasné. Ja som prvý kapitán, Vlado druhý. Ja mám hlavu, ty máš písmo. Začínam ja, bola hlava. Počkaj, nikomu si to neukázal. Tak si sa má pozerať. Beriem Gabinu. Rišo. Michal. Tono. Juro. Peter. 5. Tiež 5. Môžeme hrať. Kto si ma vybral? Ty budeš rozhodca. Zasa som zvýšil, keď som si pripravoval bránu. Budeš pískať, aj to je dôležité. Už raz som pískal a nikto ma nepočúval. Tak budeš obecenstvo. Bez Miška nehrám. Ani ja. Nebláznite. Budúci týždeň hráme. Miško, Vlado si ťa vezme. Aj tak sme silnejší. Prehráte a budeš sa vyhovárať, že vás bolo menej ako minule. Kedy minule? Doteraz sme vždy vyhrali. Čo je to za tréning, keď tu nie je Jožo? Do paroma! Čo tam robíš? Šup ho! Nebojte sa. No vidíš. Poď. Bacha! Kam to nesiete? Jožo má zase domáce väzenie. Moment. Vyhoďte to poriadne, ja to sám neutiahnem. Hýbaj! Vezmite si. Čo si zasa vyviedol, ha? Ale celkom nič. Nechcel som vypiť teplé mlieko. Tak ja by som ho vypila, bol by pokoj. Teplé mlieko? No, teplé teda nie. Martin, tu som. Poď na druhej strane voľný. Na druhú si vytočne. Nerad sa si pred brankou. Pekne. To bola ruka. Aká ruka? Ty si niečo videl? Jasné, prihlási si loptu rukou. Ak bola ruka, tak idem domov. Trénujeme alebo sa hádame? Ak som hral rukou, tak sa hádame. A nehajme ho.
Odvolaj tú ruku, Vlado. Dobre, nebola. Jožo, nahraj mu to už. Naspäť, Jožo. Prihraj! Mama. Keby sme ho v mužstve nepotrebovali, tak sa na neho vykašleme. Ale sekaj dobrotu, budúci týždeň hráme. Samo, musíme to vyhrať, aké by som mal byť teplé mlieko. Ty by si pil teplé mlieko? Fuj. Zbabelec. Vezmi si príkaz Joža. Zmiznime! Pozor na ľavé krídlo. Hoď mu to tam. Martin, mal si nahrávať, na čo je sám? Miško, chytaj. Vyklopni to už. Bodaj by nevyhrávali, keď majú naozajstné dresy aj s číslami. Martin, to stav. Nekecaj ja si sa do brány. Aj tak za tie 2 góly môžeš iba ty. Ja, za všetko iba ja. Radšej poriadne bránte. Vystrel to na branu. Čo tam robíte vzadu? Dávajte trochu pozor. Nestúpajte dole. Martin, vracaj sa. Bez Joža to nepôjde. Jeden chlap mi v útoku chýba. Nemá mi kto nahrávať. Je to zbabelec. Prečo? Zase nevypil teplé mlieko. Zbabelec, nezbabelec? Ukáž. Ešte máme 14 minút prestávky. Vylez, zbabelec! Čo vám je? Zradil si mužstvo! Ja? Ja som vypil toľko teplého mlieka, kým som neumrel. Tak prečo má zase domáce väzenie? Ale včera som sa tajne pozeral na telku. Zaspal som, naši sa vrátili z kina a bol malér. Nemal si sa pozerať na blbosti, ale psychicky sa pripravovať na zápas. Koľko ste im navalili? Keby sme vyhrávali, tak nie sme tu. Miško je v bráne celkom nemožný. Prehrávame 2-0. Oblíkaj sa. Chlapcov som poslala po rebrík. Je to na nič. Čo? Rebrík tam nie je. Akože nie je? Asi ho niekto potiahol. Tu človek nemôže nič nechať, nič. Fear nice. Tak čo s tým rebríkom? Moment. Miško, bež na ihrisko a zariaď, aby chvíľu počkali. Ale ako? No, ale my tu musíme niečo vymyslieť. No uteká, čo tu stojíš? Keď mňa nikdy nič tak rýchlo nenapadne. Mama zamkla a vzala si všetky kľúče. Tak zoskoč. Čo mám, padák? Neboj sa, my ťa chytíme. To vám akurát verím. Čo keby u vás horelo, keď si zamknutý? Tak by som skočil hasičom do plachty. To by som chcela vidieť. Kto z vás býva najbližšie? Tak leď domov po nejakú plachtu. Povedal som, leď. Vieš si to vôbec predstaviť? Piť teplé mlieko? Otrasné. Fuj, ale nezáleží to len odo mňa. Platia tu pravidlá a ja, rozhodca, som ich otrok. Prestávka trvá 15 minút a basta.
Zdržuj to. Nemôžem. Je to Martinov rozkaz. Mama povedala, že to nám musí stačiť. Ukáž. Povedal som plachtu. A teba nenapadlo nič iného, len to vyzvoniť máme. Martin, Jožo! Práve som dostal geniálny nápad. Vylezieš kúštik po rímse a na rohu sa chytíš hromozvodového drôtu. Ďalej ti už radiť nemusím. to bol môj nápad. Ale ja som ho domyslel. To by si mohol tvrdiť, že si vynašiel žiarovku. Nemyslíš si, že som o tom drôte nevedel? Čo na to povieš, Jožo? Tak pohni. Za okamih sa skončí prestávka. Ja som chodil z domu po rímse 3-krát do týždňa. Lenže ty si býval na prízemí. Rímsa na poschodí je taká široká ako na prízemí. Ja by som pokojne liezol. S rozhodcom nie je reč. Miluška robí, čo môže. No tak, Jožo. Myslíš, že by som vám aj tak veľa nepomohol? Včera som si vytkol nohu. Alebo sa bojíš? Ja? Čo je? Ja sa nemôžem pozerať ani na psa Filipsa. Jože, neblázni! Bojí sa. Jožo, prosím ťa, vráť sa! Čo sa bojíš? Ešte kúštik, Jožo! Hlavne sa nepozeraj dolu. Chodí pre detka alebo pre nikoho. Treba pre hazičov. Nemôže sa mu nič stať? Nebojte sa! Vládol Martin, Skončí po niekoho! Nič sa Nič sa nestane! Počujete, nie? Niekto k nám ide. Mocne sa drža, vôbec sa nehýb. A prečo tam vlastne liezol? Vidíte, to sú tie dnešné deti. Chvíľku ich spustíte z očí, už nevedia, čo robiť o dobro. Poriadne vymlátiť, pani. To by pomohlo. Keď si tak pomyslím, že by to bolo moje dieťa. Tak robte volačo. Kde je detko? Mami, rýchlo! Čo je? Jožo lezie po stene. Nevieš pozdraviť? Dobrý deň, Jožo lezie. Dedo, rýchlo! Čo je? S Jožom je zlé. Necháš to, chuligán, ja ti takú jednu drisnem. Škriatok akýsi. Zmizni! Jožo, chyť sa, ešte šnúry. Pozor! Tu je to.
To ste nemohli povedať, čo je hore, múdrlanti? Za mnou, za druhým panelákom je rebrík, poďme. Nie je, detko, niekto ho ukradol. Aj, tu už človek nemôže nič nechať bez dozoru. Fear nice. Všetko preč! Všetko preč! Potrebujeme miesto! Jožo, vydrž! Dávej pozor. Teraz by si potreboval 25 na zadok, športovec. Ja to už zariadím sám. Ideme. Tak aké to bolo? Však uvidíš. Tak, ďalší pán na holenie. Zavrieť. Najprv by mal dostať Jožo. Nemal sa vyťahovať, že sa nebojí. O Joža sa ty nestarej. Tento dostane výprack doma, keď bude máme vysvetľovať, ako sa dostal von. Zadok. No poďme, poďme. Au! Tak sa syp, ty hrdina. Raz, dva, tri. To nič nebolo. Aj tak to stálo za to povozenie na žeriave.